Budete trpieť. Milo by mi magal, čere človeka ti dal, a nechojí meno. Nejde. Milo by mi magal, čere človeka ti dal, a nechojí meno. Nejde. I žalo amas. Pare lunica, le motorenca, via. Tu si more, čau. Čau. Čo si dneska robil? Ja nič. Ako som neprišiel do školy, som iba riad, lebo mama ako sprostá vždy musí nadávať na mňa. Jaj. Ja vieš tam vyjebanie z Niko? Jaj. Pič. Na toho Nika fakt radšej nebudem vraviť, lebo nechcem mať s tým problémy radšej. Jebe ti more, ja by som ho dobil ak nič, veď to sa nemusíš bať, veď keby dačo mi vrav. To iba vravíš, ale keby ho stretneš, by si sa posral. Mravo, to je trúba, ja by som ho zabil, 1,30 m má aj stopankami, tak čo on chce? On ti môže vyprávať, čo chce. Tá trúba. Nie je to ten Niko? Pič. Kurva. Čo je, more? Čau, bro. Ja by som ho zabil, nech. On je seká frajera pre všetkým, vieš. Pičo, mám asi počul. Čo si vravel? Kurva. Čo? No, kurva. Dávaj. Nedrž sa vám, ako te púšť, toto je iný. No píči, alebo máš Niko. Kvôli tebe, že to. A budeš tam teraz, zamknem ťa. Nie, pomoc. Aj ty poď sem. Kokon, more, už idem za ním. Kde je ten Niko, more? A tu si ty, more. Čau, more. Máš nejakú náladičku. Hej, čak mám. No tak poďme už načas, more. More, čo si dneska robil? Nič som nerobil. To veď, možno dneška nie sú myšlienky krásne. Hej, vieš, ak sú, ale musím ešte nájsť poradne. Kokot, more. Čo sa tak tlačí? Čo mi jebe? Veď čo robíš? Ty diegeš, poď sem. Než chodí, ty diegeš postihnutý, more. Ale má na končíku voda, nedopí. Debil postihnutý. Čo tak postihnutý, než vôbec chodí, diegeš. Diegeš, je to co? Postihnutý, more, sú to teraz napravil. Ty diegeš postihnutý, more. Jak sú? Diegeš. Jeban. Nepoď. Pomoc! Prosím!